Takže zdravím vás priatelia, v tomto videu si predstavíme troška helm pre Lufschutz, v podstate, ktoré majú tvár typicky pre vojakov, pre Wehrmacht, Luftwaffe a tak ďalej, pre ozbrojené zložky. Takže prvú máme so znakom, s vodoznakom. Je to Quist, výrobca Quist. Je to v 62, je to relatívne malá veľkosť. Značený. Futro je už troška v horšom stave, ale má stále vodoznak, čo je super, má pôvodnú farbu, je v pôvodnom stave. Je to vcelku pekná helma a tie malé helmy sú nejak, by som povedala, že možno krajšie ako tie veľké. Potom máme ďalšiu bez vodoznaku, takisto v pôvodnom stave 68, takisto Quista, všetky tri helmy sú Quist 68. Pekne značená, tuto je futro už v lepšom stave, aj remienok. A tu môžeme napríklad vidieť, že tá helma je chybná, hej. To nie je nejaká vada, alebo nejaké poškodenie po vojne, je to poškodenie, ktoré vzniklo pri lisovaní, plechu musel prasknúť, alebo nejaká vada pri výrobe. Hej. Oni preto aj v podstate tieto helmy pre Lufschutz vlastne valcovali tento pás okolo prilby a ono sa hovorí, že sú v podstate dve varianty názorov, prečo tento pás tu je. Jedni hovoria, že to bolo na odlišenie oproti vojenským štandardným helmám, lebo tieto helmy sú, dá sa povedať, nepodárky. Buď boli opravované alebo nevydarené, proste sú to chybové helmy, chybné kusy. A preto boli zaradené pre Lufschutz, pretože Lufschutz nebol nasadený priamo v boji, takže tie helmy nepotrebujú až tak vysokú kvalitu. A tu je krásne vidieť, že tá helma bola chybná, bola vadná. Preto ju zaradili pre Lufschutz. No a vlastne druhá varianta je tá, že prvá je tá, že to bol rozpoznávací znak a druhá varianta je tá, že to helmu spevňovalo. Že to nejak stabilizovalo helmu, ale to sa mi úplne celkom nezdá, pretože tá helma tak či tak už je dosť stabilná. Skôr si myslím, prikláňam sa k názoru, že to bolo na rozoznanie helmy, aby nebrali nepoužívali bežní vojaci. Toto máme zase takisto Quista v 66. Všimnite si aj tu znuka, je to aj podpis vojaka, neviem to prečítať. Ťažko sa to číta. A všimnite si, aká je tá helma poškodená, aké má vady v tom plechu. Je to všetko pôvodné, to je originálna výroba, preto bola tiež zaradená pre Lufschutz. Tu je tiež niečo napísané, na tom mobile to vidí o mnoho lepšie. Ale neviem to prečítať. Kurt, neviem, netuším. A takisto má veľmi pekné futro je v pôvodnom stave. V podstate celá helma je znútra v pôvodnom stave, ale zvonka buď bola používaná cez vojnu, alebo po vojne nejakou civilnou zložkou, čiže nejakí možno požiarníci, nejaká civilná ochrana, ťažko povedať, lebo tu vidieť na tomto mieste má ešte tá helma pôvodnú modrú farbu, na to bola nanesená čierna a biely pás. Je možné, že to používali požiarníci po druhej svetovej vojne. Inak tu si môžeme vidieť naozaj, poznať tie rôzne variácie tých futier. Sú to aj rôzne veľkosti. Neviem, či sa mi to úplne vôjde do telefónu, ale môžeme to krásne vidieť, aké tie futra boli rozličné a sú ešte ďalšie typy futier, ktoré sa používali pre Lufschutz. Oni väčšinou používali nejakú kožu, nejakú umelú kožu alebo z nejakého odpadu, nejaké zvyšky a tak ďalej. Napríklad táto má naozaj veľmi pekné futro. Táto má asi najkvalitnejšie futro. Aj to zapínanie je prepracované. Takže asi toľko k Lufschutz helmám. Inak sú to všetky modely samozrejme M40. Vyrábali sa takisto v M35, v M40 a v M42. To je tak asi všetko na dnes. Kľudne, ak máte nejaké otázky, rád odpoviem.
respektíve ak na ne budem vedieť odpovedať, takže rád pomôžem. Ďakujem za pozornosť.